Založiť si klan v dnešnej dobe je veľmi ťažké, ale nie je to nemožné. V tomto videu sa dozvieš, ako na to. Výber vedenia. Vedenie je najdôležitejšia zložka klanu. Bez vedenia nemôže fungovať žiadny klan. Vedenie je zložené z hodností líder, co-líder, elder, líder. Ten je iba jeden. Vedie celý klan. Povyšuje hráčov na elder a co-líder. Ako jediný môže odobrať hodnosť hráča co-lídera. Prijíma a odmieta hráčov do klanu, zapína clan wary a clan war ligy, udeluje bonusy v clan war ligách, mení nastavenia klanu, či už klan popisok, alebo nejaké iné nastavenia, taktiež dokáže meniť base v klan kapitále, no a posiela klan maily a invity hráčov. Co-lídery nie sú obmedzení počtom, je však dôležité ich nemať až príliš moc. Pomáhajú líderovi udržať chod klanu. Povyšujú hráčov na elder alebo co-líder, no nemôžu demoutnúť co-lídera. Kikujú hráčov, príjmajú a odmietajú hráčov do klanu, zapínajú clan war, clan war ligy a taktiež môžu organizovať base v klan kapitále alebo meniť klan popisok a nastavenia klanu. A dokážu taktiež posielať klan maily a klan invity. Eldery nemajú moc právomocí, sú skôr taká výpomoc pre klan. Nie sú obmedzení počtom, dokážu prijímať hráčov a dokážu aj kikovať hráčov, avšak iba memberov, a to raz za 20 minút. No a taktiež dokážu poslať klan invite. To bola rekapitulácia všetkých hodností. Poďme si povedať teda, čo sú dôležité rady pri vytváraní klanu. Tvojím prvým krokom by malo byť zvoliť si 2 až 5 co-líderov. Počet závisí od aktivity. Ak tvoj klan zvládnu radiť 2 co-lídery, môžeš to mať, je to len výhodou. Ale z vlastnej skúsenosti viem, že je to aj tak časovo veľmi náročné. S počtom co-líderov to naozaj nepreháňaj a nedávaj co-lídera len tak hoci komu, pretože môže nastať rozpor v rozkazoch jednotlivých co-líderov. Co-líder je teda rola s množstvom právomocí. Takúto moc by mali mať iba hráči, ktorým 100% veríš. Ver mi, že sa nechceš pripojiť do tvrdo vybudovaného klanu, ktorého ti len tak nejaký co-líder vykikoval, pretože si povýšil nesprávneho človeka. Ďalším dôležitým krokom je voľba elderov. Je to menej podstatná úloha, ale pritom stále veľmi dôležitá. Zvol si 2 až 8 elderov podľa vlastnej potreby, aby si seba a co-líderov odľahčil od rôznych úloh. Eldera môže dať na skúšku napríklad aktívnym hráčom, ktorým nedôveruješ natoľko, aby si ich povýšil až na co-lídera. S rozdávaním tejto hodnosti buď však tiež opatrný. Elder môže dať kiki každému jednému hráčovi raz za 20 minút, alebo ti môže do klanu pozvať všelijakých cudzincov. Pravidlá. Tak ako aj v modernej spoločnosti, tak aj v hre Clash of Clans je nutné mať nejaké pravidlá, ktoré sa musia dodržiavať, aby nebol úplný zmetok a anarchia. Spomeniem ti tu zo pár základných pravidiel, ktoré sa v klanoch veľmi často používajú. Určite sa však neriad všetkými a vyber si práve tie, ktoré sú vhodné pre tvoj klan. A smelo si vymyslí vlastné pravidlá, veci predsa ty šéf, alebo teda líder klanu. Slušnosť, aktivita, povinné útoky v clan war iba s full heroes, útoky v clan war na zrkadlo, prípadne o jedného človeka nižšie, prípadne tam, kde si trúfaš na 3 hviezdy, donate 1:1, 1:2, alebo 1:3, povinnosť odohrať každý clan war league deň, nejaký minimálny počet bodov v clan games a mnoho iné. Nastavenie klanu. Tuto vec by si rozhodne nemal zanedbať. Dobrý klan popis vie veľa povedať o tvojom klane. Nie je to žiadna veda. Stačí, ak bude obsahovať základné pravidlá a informácie o chode klanu. Určite ho napíš však gramaticky správne, aby sa chudák štúr nemusel obracať v hrobe. Ak nechceš mať plný klan cudzincov, tak nastav klan na invite only, čož znamená, že ak chce ísť nejaký hráč do tvojho klanu, musí najprv byť prijatý elderom, co-líderom alebo líderom. War frequency nastav podľa toho, ako často budete mať clan war. Minimálne trofeje pre začiatok klanu určite nenastavuj. Ak ťa bude hnevať spam nejakých hráčov, že tam naozaj idú slabšie TH, tak zvýš len minimálne TH na prijatie, ale trofeje pre začiatok nechaj na 0. Pretože pamätaj, že aj profi hráči alebo aj silnejší hráči
sú umiestnení dole v ligách. Avšak ak zakladáš klan, tak nechaj aj nastavenie klanu minimálneho THčka na jednotke. Pretože každá pomocná ruka sa ti zo začiatku hodí. Postupom času začne tvoj klan byť silnejší a začneš so separáciou hráčov. Klan location je dôležitá vec. Ak niekto hľadá klan, tak si často nastaví vo filtri iba klan location Slovakia alebo Czech Republic a bez nejakého názvu dá vyhľadať klan a hľadá klan. Toto je práve tá cesta, ako niekto môže nájsť tvoj novozaložený klan. No a taktiež je to výhoda tým, že ak nechceš mať cudzincov v klane, tak si naozaj nastav Slovensko alebo Česko. Chat language vynechaj, pretože tam momentálne slovenská ani česká verzia nie je, čiže daj non, aby tam nebolo nič. Warlock odporúčam na public, ak sa nehambíš za svoje predchádzajúce klanvory. Avšak pamätaj na to, že ktokoľvek, kto si vizitne tvoj klan, si môže pozrieť každú jednu var, ako dopadlo. Friendly wars je na tebe. Z mojej vlastnej skúsenosti je to sranda, ak si dáte s nejakým iným klanom zo začiatku, s kamarátmi alebo niečo, nejakú várku proti sebe. No a klan labels, na tie určite nezabúdaj, nastav si 3 znaky, ktoré najviac vystihujú tvoj klan. Clan War a Clan War League. Clan Wary zapínaj non-stop. Je to výborný zdroj lootu a hlavne Clan War XP hneď na začiatok klanu. Z osobnej skúsenosti viem povedať, že 52-50 várky v najdlhšej časti najlepšie zaručujú klan XP. A za klan XP máš nové levely klanu a nové výhody, ktoré dostávaš. Preto CV zapínaj s maximálnym počtom hráčov. Neodporúčam ti však dávať do CV hráčov, ktorí sú vypnutí. Väčšinou majú na to svoje dôvody. Nemôžu útočiť alebo nemajú heroes. Avšak, z mojej skúsenosti ti hovorím, že heroes v Clan War už nie je až taký problém. Dávaj však pozor na to, aby niekto nebol vypnutý neustále. Vždy minimálne pred začiatkom Clan War ligy si daj nejakú testovaciu Clan War, kde otestuješ každého jedného hráča, ako útočí. Ak sa rozhodneš dať vypnutého hráča do Clan War, tak len v prípade, že ti chýba jeden až traja hráči do zapnutia CV. A kvôli matchmakingu sa uistí, že to sú tí najslabší hráči, ktorých máš v klane k dispozícii, aby v prípade, ak nedajú útok, tak to nebol až taký veľký problém. Za výhru dostávaš teda klan XP, ktorými leveluješ svoj klan. XP dostaneš aj za prehru, ale nie sú až tak razantne vysoké, ako keď vyhráte. Klan XP sú naozaj dôležité a každý jeden level dosiahne nové výhody, ktoré môžeš využiť pre celý klan. Po level 10 sa level klanu stáva iba estetickou záležitosťou. Ako klan sa musíte, priam až musíte zúčastniť Clan War League. Keďže Clan War League s 30 vs 30 hráčmi je naozaj náročná a určená skôr pre veľké klany, tak sa jej zo začiatku vyhni a zvol 15v15. Dohľadni na to, aby každý jeden hráč zaútočil každý jeden deň v každom dni Clan War League. Záleží od toho totiž to tvoj postup alebo pád z ligy. Snažte sa o postup. Ide vám o ligové medaile, za ktoré si môžete nakúpiť drahocenné hemery a iné špeciálne itemy. Odmeňuj svojich hráčov. Hráčov, ktorí sú aktívni, majú vysoký donate, zapájajú sa v Clan War, útočia dobre v Clan War ligách, útočia v raidoch, plnia Clan Games, by si mal pochváliť. Stačí malé vyzdvihnutie alebo pochvala v čete, prípadne v maili. No a tých najlepších môžeš ohodnotiť povýšením, prípadne odmenou v Clan War ligách. No a máme tu poslednú bonusovú vec, a to je, že si určite zariadte Discord server, Messenger skupinu, Facebook skupinu, prípadne WhatsApp, je mi to úplne jedno, ale každopádne ako líder klanu maj čo najviac hráčov na nejakej sociálnej sieti. Je to lepšie pre komunikáciu, koordináciu a vyhneš sa tým nejakým nedorozumeniam. No a takto na záver videa by som chcel neskutočne poďakovať za 4000 odoberateľov. Toto mal byť taký menšo väčší špeciál za 4000, nikde to nebolo napísané, len v popise videa a teraz na konci videjka. Takže vám neskutočne ďakujem za úžasnú podporu, ste úžasní. No a ak si dopozeral až sem, daj srdiečka do komentáru a nejaký krásny komentár. No a my sa vidíme niekedy u ďalšieho videa, takže čau.